Na schádzky dohovorené, že tohoročná Kostelníkova ješeň bude trvať 3 dni, najvjerojatnejšie 10., 18. i 19. decembra. Думам, že do 10. knižky po východzach, ktorý očekujeme, i tako ih budeme predstavljati. Budeme online prezentácii mať tu u tej prostoriji. Dohovorili sme sa, že koho angažujeme za snimanje. Dohovorili sme sa, že kto bude prenošiť na Facebook mrežu i kto postaví to na YouTube. A našo teraz, že by sme vyrobili, že by sme tých, co účastvovali na tých projektoch, na knižkoch, že by sme ich povolali, da vidíme, kto môže prísť i že by sme každú knižku okreme predstavili. Znimky, ktoré še napravia počas Kostelníkovej ješeni, dajú še na chasnovanie školy u Ruskim Keresture, ktoré ich prek društvených mrežoch prezentuje škoľarom nižších oddeleniach na hodzinoch u školy a vyšším i gymnazijalcom prek online nastavi. Normalno, všetky najvolja naživo. Všetky to tí zmisty, my tým zmistom še môžeme vráciť, či z nostalgii, či z nejakej druhej potreby. Ale teraz dúfam, že treba, že by sme vyhľadovali nové formy, bo nikde neznáme, že pokiaľ to bude toto všetko trvať. I toho roku kultúrnu manifestáciu Kostelníkova ješeň zakončí programa Mladých Dňovka, ktorá še toho roku tiež otrima na specifičný spôsob.